Ahoj, pokračujeme v jazde Liptovský Mikuláš, Beňadiková, Liptovský Ondrej, Jakubovany a Konská. Za chvíľočku vojdeme do obce a hneď prvá odbočka doprava je na obec Jamník, vojenský priestor a kasárne Mokrať, Liptovský Peter, doprava potom na Liptovský Hrádok alebo doľava na Vavrišovo, Podbanské a Vysoké Tatry. Prvá písomná zmienka o Liptovskom Ondreji pochádza z roku 1352 a územie všetkých zmienených obcí patrilo ku kráľovskému majetku a slúžilo ako základňa pre vojsko a strážnu posádku, ktorá strážila hranice vtedajšieho Uhorska. Zastavujem na prvej zástavke v obci Liptovský Ondrej, vykladám cestujúcich a ako si všimnete neskôr, o malú chvíľočku, tak obec Ondrej plynule prechádza do obce Jakubovany a keby ste si nevšimli tabule, ktoré na to upozorňujú, tak si nevšimnete, že ste prešli z obce do obce. V polovici 15. storočia bol Liptovský Ondrej dokonca zničený prechodom poľských vojsk. Ale ako vidíte, dedina stojí na novo. Špecialitou niektorých dedinských zástavok je to, že sa volajú podľa obyvateľov, ktorí pri nich bývajú, alebo je to nejak historicky dané, napríklad Jakubovaný Kuchárik alebo Liptovský Ondrej Uličný. Tu pozrite sa naľavo, vidíte umelú kravu a administratívnu budovu družstva, ktoré sa svojho času dokonca prirovnávalo k českým Slušoviciam. Také malo toto družstvo Cvenk. Po pravej strane máme športový areál, fotbalové hrysko a za malú chvíľku máme ďalšiu zastávku. Teraz vás upozorňujem na ten prechod medzi dedinami. Práve sme vošli do Jakubovian a tu je prvá zástavka v tejto obci. Zase vykladáme cestujúcich a o malú chvíľočku sa pohneme ďalej. Prvá písomná zmienka o obci Jakubovany pochádza z roku 1352 a niekedy boli na jej území osady ako napríklad Hora, Javor a Jakubovany, ktoré postupne splínuli do obce Jakubovany. Obyvatelia všetkých týchto dedín sa v dávnych časoch živili želiarstvom, včelárstvom, chovom dobytka alebo oviec, poľnohospodárstvom alebo prácou v lese, ale to bolo vtedy úplne bežné všade na Liptove. Tak, a na obzore sa nám už objavila posledná zástavka v tejto obci a zároveň otočka, kde sa autobus otočí, nabere prípadných cestujúcich do okresného mesta, ale ešte musíme prejsť cez dedinu Konská, aby sme zaviezli ľudí aj tam a potom sa budeme vracať nazad do mesta. Dobrý deň. Prosím. Dáme kredit. A? Páči sa. Všetky tieto dediny sa nachádzajú na úpetí západných Tatier, pod vrcholom Baranca, ale aj iných štítov s krásnymi názvami ako napríklad Baníkov, Magura, Roháče či Plačlivo. Bývajú samozrejme často cieľom turistických výprav
alebo aj jednotlivých turistov. Dobre, takže ideme naberať cestujúcich, ktorí sa s nami povezú do mesta. Dobrý deň. Dobrý deň. Prosím. Celá táto dolina má aj prezývku. Nazývajú ju Filištínka alebo Filištínska dolina. Súvisí to samozrejme s dobou dávno minulou, kedy tu niekde bola vychýrená krčma a poľnohospodárska usadlosť, ktorú mal prenajatú Žid od miestnych zemepánov a ktorá nakoniec skončila neslávne, pretože ľudí nie len z krčmy, ale aj z týchto dedín kinožila cholera. Je okolo toho aj nádherný príbeh lásky zemepána, vyslúžilého uhorského vojaka a vnúčky židovského krčmára, ktorá ostala nenaplnená. Ale je to ako z krásneho romantického filmu. Normálne by ten príbeh možno stál aj za sfilmovanie alebo napísanie nejakej knihy. Teraz je všade populárna téma medveď. Áno, aj po tejto dedine, teraz sme v Liptovskom Ondreji, sa prechádzali medvedíci a nie jeden. No naozaj nie je to sranda, keď stretnete dokonca za bieleho dňa medveďa, keď si len tak vyjdete do záhrady alebo dokonca z bytovky. Ako chlapec som musel niekedy šlapať 2 hodiny aj viac, aby som videl medvediu stopu, alebo chlpy, alebo poviem to rovno, dokonca medvedie hovno, aby som ich vôbec videl. A teraz medvede vidím každú službu. Zastavil som na zástavke Liptovský Ondrej uličný, to je tá zmienená zástavka s názvom obyvateľa obce. Za malú chvíľku budeme prechádzať cez mostík a pozrite si, kto bude mať prednosť, pretože je tu zúžená zóna. Niekedy tu brzdím aj ušami, lebo ideme už miernym stúpaním do kopčeka a niekedy sa tie autá z vrchu valia, ako keby boli na pretekoch. Máme pred sebou asi kilometrík jazdy a prídeme do obce Konská. Najstaršia písomná zmienka o tejto obci je z roku 1228. Táto dedina vznikla ako podanská osada na pôde bohatej na vlahu s dostatkom pasienkov, aby sa tu mohli chovať kone. A to pre gazdov, povozníkov, lesákov, vtedy ich volali drevorubači, a samozrejme pre armádu, ktorú vtedy volali vojsko. Boli to kráľovskí podaní, ktorí mali výsadu starať sa o tieto kone a chovať ich. Určite ste si všimli popri ceste alej ovocných stromov, väčšinou sú to jablone, sem tam hruška. Tieto stromy sú v zlom stave, sú staré, pretože tieto aleje sa vysádzali niekedy v 50. 60. rokoch a nejakého ovocinára, čo by im robil rez,
tak to nevideli asi nikdy. No ale za to chovajú stáda jelenej zvery, sem tam srnčie, diviačie a aj medvede. Takisto ľudia si berú svoj podiel. Často vidíte nakladať plné autá ovocia. A sme tu, priatelia, vchádzam do obce Konská. Táto obec má len 2 zástavky, o malú chvíľku bude prvá, nebudeme na nej stáť, pretože mi nikto nevystupuje, no a potom bude samozrejme ďalšia. Prednedávnom stojace vody v tejto obci rozšerila akcia, policajná akcia, ktorá mala presne taký krycí názov, ako sa volá štít, pod ktorým je obec Učupená, čiže Baranec. Tu máme zmienenú zástavku, pokračujeme. No a predstavte si, v Starom Ovčíne našli nelegálnu výrobu cigariet, boli tam nejakí cudzinci, no a v noci sa to tu rozblikalo majákmi, pobehovali tu kadejakí chlapi v čiernom, ozbrojení, no ale už sa to stane len spomienkou. Obec je maličká, ale má dokonca aj obchod, má aj dobrovoľný hasičský zbor, čiže si žije svojím životom. No, priatelia, pozrite sa. Prichádzame na konečnú. Tu nás je autobus. Nadíde, postavím ho k zástavke. A odtiaľto sa budem vracať do mesta. Prosím. Táto obec má aj svoju menovkyňu, takisto obec Konská, ktorá sa nachádza v okrese Prievidza. To je ale trošku väčšia obec. No, možno ste si všimli, že som zas trošku ináč umiestnil kameru, možno lepšie, možno horšie. To musíte posúdiť vy. No a ja sa vydávam na spiatočnú cestu do okresného mesta. Dobre, priatelia, dúfam, že sa vám video páčilo. Môžete ma podporiť lajkom, odberom. A keď nie, aj tak vám ďakujem za zhliadnutie. Majte sa pekne, čauko, autobusom zdar, pa pa.